nebude, ale tak poď. Ale až keď oni nás ukáže na štartovom gride. A ne taký, že čup, taký čuke si badá. Ne? Pekne, no nech sa páči. No. Ajaj. Good luck, no. Good luck, no. Hlavne v tej prvej, no, opatrne. Hej. No, poďme. Ale nebude ještě najíst, je najíst. Bylo by dobré, protože nebude úplně dlouho. Jo. Bylo by dobré tam tady. Jo? Dobré. Vieš, prepač, ale poď. Sa si to zakrýval, zvala som tam mal to natočiť. Maron mal pekný štart. Vidíš, no. Ťažké auto. Bože, že 31 kôl. Len z 2. na 5. No úžasný štart. Juj, Lachtan už to Ja som rozbil. nič neurobil, ale on ma predbiehal, takže... Aj sme nejak si na tom. 7. Takže safety car. No super, zrovna když jsem třetí. Tak krásný start ze 7. na 3. a safety car. Jedete do boxu? Jednoznačne. Aj. Ale Pepe tu ide pomaly. Moriti. Co Pepe, dáváte si za tu? gumy? Co dáváte za gumy? No, to ešte otázne. Čierne. Čierne s červeným značením na boku. Tvrdé teraz tým ťažkým autom nedám určite. Měkké jsou opšny, že? To bola veľká nevýhoda, podľa mňa, veď je tvrdé. Lachtan na nej vyštartoval. No uvidím, možno skúsim. A teraz, Kubo, Nevadí. no ty sa troška zdržíš. No nevadí, však je safety car. Natvrdne? No poďme, chlapci. Super, jsem za Egrešem, paráda. Čo je? Prečo mi nemenia to krídlo? To piči, 5 sekúnd tam čakajú. Kurva.
Pardon za tie nadávky, chlapci. A toto už je jedno, Kubo za safetykárom, takže Tak áno, som posledný. asi sa lakol, že sa to... No som sa lakol, sa to seklo, vieš. Takže, no nič, posledný som, hovorím. Že by v McLarene mali lepších mechanikov. Dúfam, že ešte toto kolo podrží safety car, že sa tam stihnem zaradiť za vás. Veru, že si budem musieť pohnúť. Kde je ten Mylander, boha? No, Olako ide rýchlo. Čo už je do boxov? Za mnou Iceman ešte lepší. Ja to asi nestihnem vás ani dobehnúť. No on ešte nepoje teraz, či už ide? Ešte počka, podľa mňa bude jedno kolo. Že vraj som pomalý, ty vole. Tež mi to říkají. Pašťať sa mi ste. A nie, Andrej. Ale ja nemám Typová kombinézu, jak oni, víš. Ale ešte ostane, čo? Ako... Ja vás neviem dobehnúť za to. Lachtan už nepokračuje? Nie, on sa odpojil úplne. Tak Rozbil tu ide môj auto a... safety car. Najprv som videl, že bol pred mnou, rozbil spoiler a potom asi po ceste do boxov ho rozbil úplne. Neviem, úplne hneď sa odpojil, takže... To neviem. Nie. On bol, Myslím, že nešiel bol sám. predbíhať, ale on sa najprv to prebrzdil, najprv to do bariéry tam narval. Hej, hej. On potom pokračoval ďalej a potom to asi niekde ďalej narval, to už ja som nevidel, lebo už som bol dávno pred ním. Aj som ty to videl zozadu, že? Tuším. No a ten prvý spoiler som videl, ako hej, to tam oprelo bariéru. Tam sme už všetci predbehli a iba Honza Ocela bol ešte za ním. Dobre. A potom asi keď išiel do boxu, no tak to oprel, ne? No máte všetci mäkké gumy? No. Som tu jediný na tvrdých pneumoch? Zvedavý, koľko vydržia tie pneumatiky. No, safety car. Takto by sme to mohli odjazdiť až do konca, ne? No jasné, kto je prvý? A to by sme asi končili o jednej v noci. To je prvý. Hadík asi, ne? Nejsi prvý? Ja som tam. A, Varon to tam vedie, za Melanderom. Oj, Guys, ideme si zavodiť. No, úplne zle, že som odštartoval. Oj. Prepač. Sorry, pohode. Ne, to bolo len. Ale v pohode, hej. Hej. To nedie. Ja som potom zvolnil. Vieš čo, Šmíka má tie tvrdé pneu, vieš? hovoril som, že tvrdé nedávaj. Nevadí. Alebo uvidíš, keď ich zahreješ, no. No. Zas toto není jak Monza, vieš, že rovinky. Až toľko, to sú tu nejaké... Aj si. Do čerta. Pohoda, ale mal si ho. Fú, ale našťastie som sa nerozbil. Poď.
tu predo mnou sa na tých mäkkých trápie, nie? Toto bude náročné. Hlavne predbiehať tu bude náročné. Ty pytle, co to bylo? Kůž. Čo sa stalo? Buchl jsem hadíka. A prepáč. Nás samozrejme mi dal penalty, ale mrzí ma toto. Prepáč. Toto ma veľmi mrzí, toto bola moja chyba. Hneď som mu dal pozíciu aj, takže... Mám drive-thru. Ale zaslúženie aj. Škoda. Wow! Normálně malem jsem si neměl kačata teď. Ale to piče. Jasne, fú. To bolo o... Nechcem hovoriť, aký chod. Odpíkal som si drive-thru chalani, aby ste vedeli, tak som pustil aj Pepeho naspäť, lebo on išiel hneď do boxov, lebo ja som poškodil si krídlo a pustil som ho potom naspäť aj z boxov z výjazdu. Aby ste vedeli, že som sa snažil byť férový teraz. Škoda. Naozaj moja chyba tam bola, takže ma to mrzí. Dúfam, že to zobere v pohode. Také veci sa stávajú, no. Bol neskoro na brzdy. Čo sa stalo? Ja som išiel neskoro na brzdy a on bol predo mnou dosť natesno. Dosť skoro brzdil a ja som išiel neskôr a ťukol som ho a do moru som ho narval a hneď som mu dal pozíciu, mne to dalo aj penalty drive-thru, tak som si odpíkal, prešiel som cez speed lane a potom som ho vlastne ak som vyšiel z boxov, tak som počkal, zhruba asi 10 sekúnd to bolo a pustil som ho naspäť na pozíciu predo mnou, ešte tak férovo, aby to bolo. Aby sa hralo férovo a tiež by sa mi to nepáčilo, aby niekto do mňa takto búchol, takže Ja. tak nech je to.
Baron si prvý? Ale kde? Ty? Rád? Ja. Aj Grž, nie? Či nie? Aha. Ja som bol doktor. Iceman, koľko máš pred Pepem? Ty si 6. Či 5? 4. 4? Kto je tam 5? Baron. Ja, Baron. Baron, koľko máš pred Pepem? Ako? Koľko máš pred Pepem náckok, prosím ťa? Mám receptu, či čo? No koľko máš za sebou, tak Pepeho. Aj, počkaj, neviem. By som vedel, či mám ešte vôbec nejakú šancu niečo dohnať. Pepe je za mnou, ale 11 sekúnd asi. Ešte. Aha, Honza Ocela tu je. No, fajn. Ti trbe radar. To riti, čo tu kľúčkuješ, Honzo? Uče. Ale daroval mi DRS. Fuj. Nevedel som, kade mám ísť. A čikol si niekde, alebo čo? Neťukol, ledva som ho obešol. Aha. Bude pekne dlhé, ešte len 9. kolo. Kto je to tu nejaká Force India? Minulkráte. Ocela. No. Celá. Jedete do boxu? Ježiš, Honza pred nami s Pepem. No. Yellow flag in sector 3. O, 3 sekundy pit stop. Úplne.
O, Honza. Honza, pál do prdele, more veľa. Dúfam, že máš mäkké, Hadik. To by si ma nasral teda. Jaj, Varon. Hotovo, KO. Vybavené. Čo si zabudol brzdiť? Zajebalo mi. Čo si to rozbil? Škoda. Nevadí, porád. Tak pekne si išiel, víš. Nemohol som ťa dohnať. No, A to je každého, teraz už ty my za Riťou, vieš. No, skoro som do teba. Normálne mi to ide lepšie, keď som za niekým, ty kokos. Neviem trafiť zátačky teraz. no nič, musím ísť do boxov a uvidím, či vydržím gumám. Poviem, makajte dementi. Už mám Hadika na Riti, aha. Aj! Iba krivo som si nemohol. Do Riťky. Hej. Hadik, daj pokoj. Honza, ježiš, no. Tento bere ako GP2. A pekne uhol teraz. Treba ho aj pochváliť to. Ale tak on, vieš, niekedy sa mu to nepodarí tak, jak by sme mu predstavovali, ale že uhnúť. A niekedy sa to ináč ani nedá. Niekedy, vieš, to rovno sa to. Ešte mám nakoniec pred sebou Už Varona. vydrž na rovinu. Chalani, a vy ste boli všetci na tvrdých gumách? Tak. Niekto tam rozbil spoiler. Dík. To ja brzdím o kúsok skôr, tak To piči tam. Lightsman. Nemám spoiler. ale ako celkovo, vieš, na týchto. Várom pre tebou je kto? Pepe? Pepe.
ti. Už ťa Na brzdím, viem. Ghostu přede mnou. Ten bude nadšený. Rovinka je tvoja. Ty Fogo, pěkně mě smyklo. Na obrubník, no. Cajk, ale. No a penalty, super, paráda. Už to začíná. Chvála Bohu, aspoň si prilepším. Jo, piče, já jsem první po také dlouhé době. No to bola katastrofa, to som videl to video. Hej, ozaj, ja som v Monze, mne to tedy padlo a ja mám jeden bod a za čo to mám? Za krut. Ale že za čo má bod sa pýta, lebo dostal bod. Aký teraz? Ja mám aj trest? No, Aj si na to. upozornenie. Áno, to ani neviem. No paráda, teď ještě jdeme víc Ghost. Ghost jo samozřejmě. Počkaj, za čo tam mám trest? Však ja som tam nikoho netrafil. Tímto bych se chtěl veřejně omluvit Ghostovi za to, že jsem ho vytočil z boxu. No počkaj, ale však... Ja som išiel tedy rovno. Aj. Fú, tam si kde zohnal takú rýchlosť? Pohoď, aj sme tu. To si prebrzdil, či som ťa tam, či čo sa stalo? Nie, no. Ja tiež som bol široký v tejto značke. Aj do puče. Obidva široký aj sme. Hen jak dáva kers. Aký je mazaný. Reti. Ne, teď jdu. Ja som koľka tú zastavku máš vlastne? Ja? Dve už som bol. Dobře, A ja si to tam tiež. buchnu. Nie, počkaj, hovno. Ja Tri. dve a ja ešte aj s trestom, vieš. Takže 3. Museli skrivo vymeniť. Bacha, budu brzdit dřív, jo? Kto tam je pred nami všetko? Ale sme pekne ti to ide, si to tu natrénoval tu. Keď som si spoiler rozbil. Ja kebyže tam s Pepem nekolidujem.
Čo bola moja chyba. Nedostanem drive-thru a nepustím. Hadík, bol si v boxoch teraz? Veľmi chcem a potom robím chyby. No, ono to tak vie. Koľko máme pred sebou Barona? 5 sekúnd. Na to vím. Už to nezvykne. Já se snažím vymyslet. Co to snažím? No. Dobra. Kto je vlastne prvý, chlapci? Aj. Andrej? Hackers, ne? Zatiaľ ja, no. No tak ako smutne to hovoríš. Ha, No, Nie, tak taký- ešte nie je koniec, vieš. Andrej, bojuj, bojuj. Radar ma pekne vzťahuje. Mám drive-thru zase do púče. Som to teraz trošku pomojil. Škoda. Baron, kto je pre tebou? Hadík, Do prdele, ja sa pýtam Honza. somariny a potom... Ježišmaja. Mám chuť to vypnúť už, ty kokso. To som ja včera mal. Však aj som to vypal nakoniec.
Monza. No. Ale áno, uhýva. Ale jasne. Niekedy hovorím, to není tak podľa našich predstav, ale určite nerobí z nás chvály nejaké. Ale veď ja som to tak ani nemyslel, ja som len... Však Ja jasne. som ho videl dozadu, že... A tuto vieš, tuto niekedy... No, kde sa uhneš, ty kokso, Vieš vieš? to? Tu sa nemáš ani kde niekedy. Stihneš šikanu, nestihneš. No, je to také diskutabilné v určitých situáciách. No. No, nech sa páči, aha. Dúfam, že už posledné boxy. Čo, ideš na tvrdé? No. Ja, že čo robím také pomalé časy, ja idem už asi 4 kg na pomalej zmesi paliva. To poteším. Dobrý, no. Takže práve mi vydržia, nie? Tých 8 kôl či koľko. No, to vydržia asi. Ja som išiel 12 či koľko na ne. Varom pekné kolo. Pekne. A sme ty si na tvrdých? Hej.
A tak mrzia tie dvoje penalty drive-thru. To mi tak dombilo za hlavy aj. Fú, obidvaja sme išli tak pomaly. A radšej opatrno, jak sa vydrbať. Aj. A tento ohňostroj posraný už ma oči bola z neho. Čo budem mať robiť, čo robiť, aby som dobol Pepeho? Na čom? Hadík, toho si nič narobil, ja už dvoje dneska. Jaj. A ja úplne, totálne dneska. Zamel ma tá séria a ešte to toho Pepe. Ale no. Prosím, Egreši, nech mi to místo. Čo to? První místo, nech mi ho, prosím. Tak ak ťa nedobehnem, tak ťa nechám. Tak uvidíme ešte. Teraz síce trošku sťahujem, to sa mi vidí, ale... Ty si kde, radar? Teď jsem byl v boxech. Aj. No to ma predbehnúť ešte.
Honza, ne! Aj na dneska zničil raz. On mi to zatočí. Ja idem do zatačky, on predo mňa zatočí. Ja to spravil v tom tuneli, či čo to je. Áno, ja to urobil tam. Podobne. Aj mne. Toto nemyslí vážne, chlapec, ale fakt. Ja rýchle kolo rozjazdené a on mi to tam zatočí. Na mäkkých pneumatikách. Ešte fialové sektory som mal. Hadík už nerob. No. Ja? Môžem. Kubo asi. Fuxo ti to dal, no. Som nič nehovoril. Asi aj gumy prezúval, alebo čo? Super, dvakrát penalty krát 20. Lepší už by to být nemohlo, co? No Honza, pozor. Hovorím ti, že Iceman, že pozorom. No tak dávaj pozor. No, Egreši vyhrál si, no. Ešte 2 kolečka. No, jenom, že já jsem dostal 40 sekund. Koľko? 40. Dvakrát 20. Jak je možné? To čo si mantinel prerazil, alebo čo? Ne, já jsem ztratil, trošku. Trošku asi dosť. No trošku jsem fakt ztratil, ztratil. Až se divím, že jsem dostal za tu penalizaci. Co už, no? Ináč dáva to penalty fakt ako hrozne, to je podľa mňa ten. To nastavené tá hra, to je game. Very good. No, ale ja nemám prydlo. Choď predo mňa, choď. Už som za tebou.
More, ja idiot debilný. Kubiňa, 36 sekúnd si za mňou, sa stíham. Ideš do boxu? No neviem, mám tak ešte jedno kolo bez krídla. Musím ísť. Škoda, že som mal to penalty. Vlastne kto dneska nemal penalty? Ja. Á, dobrá, dobrá. Zatiaľ. Gumi piči. Totálne, až aký si jebem na to, ani neviem do boxov. Bol som donútený kvôli odtrhnutému krídlu. To bolo neplánované. Takto zadrané gumy som ešte nikdy nemal. Kokos. Sa absolútne nedá ísť, ale však čo. To je boxo. Ja. Bože, nie, Kubo. Aj. Už nestíhaš. Nie, nie. Idem. Do piče! A budeš rýchly aj. Kurva! A ešte penálty. Cúvaj. Čo máš? Či, Penálty. tam piči. Jaj, mamo. Takže takýto dosraný pretek, akože teraz ešte 20 sekúnd penálty mi dalo. 20 sekúnd. Hej. Lebo som vieš, prekročil tú čiaru z boxu. Tak kolik jsem dostal plus 40. Kto má vykazil? Pohaj, 3 hodiny. Radar, keby nemáš penalty, tak ty kokos v poslednej onej dobre, že nie som. To jak hadek. Ale Strach. chápete to, ale Stačil. chápete to. Ja som bol po prvú. Skoro púlku závodu. A posral Tak som. na to volá kto stočil a neviem kto. Ako bol by si prvý, pokiaľ by si nemal penalty s prehľadom, vieš. Že no, Totálne odchádzajú pneumatiky chlapci. koľko ste išli zástavok? Ja som išiel 4, ale s dvomi penalty, s dvomi drive-thru 6 vlastne. Ja 3. Poď aj, nebudem ťa brzdiť. Aspoň najrýchlejší kolo mám. Poď, túto. Poď. Teraz... Tak, Pohode, poď. Díky. týmto dneska Poď ja tam bol budem zdržovať, vieš. žiadne penalty a tak to bolo kľúčové dneska, lebo včera som sa nevedel a to bola Gratulácie. Áno. Gratulácie. No, Gratulujem. to také zlé. dík, ale radar bol najrýchlejší, tuto to sa musí znať, áno. bohužiaľ, no. No Varon, si za mňou či predo mňou? Kde si? A zase, ja bol poprvé první a ja to poseru. A čo bude onej, slajdom. Driftík. Dobre, čo si sa s takými gumami. Nikto má penalty. Ja im to nepomohlo. Kto má kontakt na Ghosta? Prosím tě, napiš mu prosím tě, že se mu Dali by som mi niečo jazdy, tak pýtovať. prosím vás, hej, prosím vás, napište mu někdo.